Umelecké dielo nevzniká vo vzduchoprázdne. Predtým, ako dielo vznikne, tak niekto pri tom vzniku vždycky musel stáť, podnietiť, iniciovať vznik tohto diela, objednať si ho a v konečnom dôsledku aj zaplatiť. A tým aktívnym prvkom je vlastne objednávateľ. A v dejinách umenia funkciu objednávateľa zohrávali napríklad cirkev, šľachta, kráľovské dvory, neskôr spolky, cechy. Ten vzťah bol vždycky aktívnou interakciou. Vždy išlo o to, že objednávateľ to diela, to požiadaviek na to umelecké dielo pre umelca premietal aj svoje vlastné požiadavky. Práve tento vzťah medzi objednávateľom, umeleckým dielom a umením bol, dá sa povedať, takým veľmi výrazným faktorom vývoja umenia, veľmi typickým fenoménom vývoja dejín umenia v období predindustriálnej Európy, čiže zhruba od obdobia renesancie. Ten vzťah sa svojím spôsobom objavuje a zviditeľňuje vtedy, keď na scénu už prichádza umelec ako istá neanonymná, ale určitá individualita. K takému narušeniu tohto vzťahu dochádza až v 19. storočí, keď na scénu vystupuje trh, vzniká trh s umením, umelecké dielo sa stáva komoditou, čiže predmetom obchodu, predaja a kúpy a ten vznik umeleckého diela začína čoraz viac regulovať ponuka a dopyt. Ale k návratu toho takého tradičného objednávateľa, ktorý umelcovi svojím spôsobom diktuje isté požiadavky a vlastné predstavy, dochádza práve v totalitných režimoch 20. storočia. Tak čo sa týka diela Vďaky vzdanie československého ľudu generalisimusovi Stalinovi, ktoré je súčasťou našej akcie Z, tak by sme si mohli vysvetliť, ako objednávanie umeleckých diel vyzeralo v 50. rokoch. Dalo by sa povedať, že objednávateľom sa v tomto historickom období, v tejto chvíli, ako keby stala komunistická strana a štát. Eufemisticky by sa dalo dokonca povedať, že objednávateľom týchto nových umeleckých diel je víťazná robotnícka trieda. Avšak také to jednoduché nebolo. Ten samotný systém štátny si vytvoril a začal vytvárať celý pomerne sofistikovaný systém inštitútov, inštitúcií, organizácií, ktoré tieto objednávky smerom k umelcom realizovali. Na to v 50. rokoch vzniká aj tzv. Inštitút tzv. Úlohových akcií. Keď umelci dostávajú štipendia, sú im predpisované témy na určité iste angažované okruhy, ktoré treba prednostne vyjadriť. Dielo potom prechádzalo rôznymi kolami posudzovania, diskusí, takých akože schvaľovania a nakoniec diela sa dostávali na veľké angažované prehliadky a odtiaľ už boli nakupované. A kto bol tým nákupcom, alebo vlastne ako keby sprostredkovaným objednávateľom, tak to boli rôzne ministerstva, národné výbory, roľnícke družstva. Avšak v socializme sa ten systém objednávania umeleckých diel potom rozširuje nielen na výzdobu napríklad reprezentačných interiérov, ale aj na celé životné prostredie, čiže vzniká požiadavka na dielo vo verejnom priestore. Spočiatku sú to pomníky a pamätníky, neskôr sa tá tvorba týka celého životného prostredia a práve v roku 1965 vychádza vyhláška, kde je tzv. Hlava 5, ktorá hovorí o tom, že
v každej investičnej stavbe má byť isté percento finančných prostriedkov dané na vznik umeleckého diela. Čiže tým objednávateľom, tzv. Investorom sa stáva v tomto zmysle už konkrétny stavebník. A dochádza tu k takej paradoxnej situácii, hlavne v 70. rokoch po nástupe normalizácie, že autori neoficiálnej scény, ktorým bolo zakázané vystavovať, publikovať, slobodne tvoriť, sa práve cez túto možnosť dostávajú k práci pre životné prostredie. A tým pádom sa ich vnútorný myšlienkový svet, ich tvorba dostáva paradoxne na verejnosť.